Na základnej škole Juraja Fandliho v Seredi slávnostne otvorili nový bežecký oval, ktorý bude slúžiť nielen žiakom, ale aj verejnosti. Nechýbala pritom ani slovenská olympionička Iveta Putalová. Takto sa z nového bežeckého oválu v areáli základnej školy tešili malé roztlieskavačky, ktoré v úvode podujatia zatancovali. Snaha o výmenu starej antukovej dráhy za modernú sa začala už v roku 2007. S myšlienkou prišiel bývalý pán riaditeľ. Výzva na finančné krytie, ktorá by akceptovala podmienky, však dlho neprichádzala. O to väčšiu radosť z nej Seredania teraz majú. Žiaci základnej školy pokrstili bežecký ovál spoločným behom. Pridala sa k ním aj Iveta Putalová, ktorá sa s kariérou vrcholovej atlétky už rozlúčila, no momentálne sa v súvislosti so športom venuje práve mládeži. Bežalo sa mi úplne super, sú to super štafetári, super atleti a vidím, že majú potenciál. Legendou sereckej atletiky je aj bývalý tréner Šaňo Šimák, ktorý si z rúk primátora odniesol čestné uznanie a poďakovanie. Po ovali sa vzhľadom na svoj vek prebehol s nadhľadom a potom už nové športovisko pokrstil aj Dážď. Mám z toho radosť, že sa to vôbec dožil. Tartanová dráha má 4 bežecké pruhy a rovinku. Bolo tam doplnené športovisko pre vrch guľov a športovisko pre skok do výšky. Po verejnom obstarávaní bola cena projektu vysúťažená na 161 000 eur. Aj stará antuková bola tak nevhodne, teda postavená nevhodnou technológiou, že už sa nedala vôbec udržiavať a naozaj sme museli už posledné roky aj zrušiť preteky, ktoré sme zvykli mávať, ktoré boli každý rok. Jedna vec je takúto akciu pripraviť, ten proces byrokratický je úžasný, potom získať financie a potom zrealizovať. Dnes je to vo finále, dnes sme to otvorili a ja som veľmi rád. Bežecký oval bol zčasti financovaný aj z mestských zdrojov. Slúžiť má nielen deťom, ale aj občanom, ktorí si budú chcieť zabehať. V tomto meste bolo viacej ľudí prepojených s atletikou, ale boli tu starší učitelia, taký nestor atletiky Pišta Hošták a Šaňo Šimák. Štefan Hošták, ten už tu nie je medzi nami, ale cenu takú poďakovanie prebral jeho syn. Máte potenciál v rámci žiakov na škole, aby sa raz stali možno dobrými športovcami? Určite áno, máme pani učiteľku Gombárikovú, ktorá vedie atletický krúžok, takže naozaj títo žiaci dosahujú vynikajúce výsledky na celoslovenskej a dokonca minulý rok aj na medzinárodnej úrovni. Michaela Matušková, Televízia Krea.